tam ide bolo dobre. Ale chlapi čo? Chlapi už vedia, tak chlapom už len akože. Štartujeme pár číslo 7. Jaromír. Pravda, že ľubí to je. Tak ja ti dám. Jano. Ježiša, to je výhľad. Dobrý. Desiatka. Dobre zavíš. Aj si to vidia. Ty koko dľa. Matadorky. Ježdeš! Ja zanešťam prlík, vieš. A vypiť a ona sa zohyňala, že nemusí sa zohyňať, že by vyťahla taký dlhý tento, vieš, červen. No, dobre, Lucy, to. Dobre, Martin, dobre. A pozri, tam máte v kroji s mobilom. Dobre. Ale veď rýchlej! Tak nech sa chytie za ruky a... Jo, ako fajne. Ty kokot, ty máš raz. Hýbaj! Dám to. Vedúci! Ja
Utekaj. Dobre. To. Budú prví. Jojojojoj. Že do toho. No, poďme, poďme. Jo, skáď. To je ti mali rakety. Ideš? Ešte bola kvála, je už pochú. Nerob sa, ale... Už na grínke sa drž do hora. Čiže? Daj si pavdu trochu štipu. Nie, trochu. Cikať idú. O, a ty čo? Aha, zase Rusko som hovoril. Čo? A ty istý, čo si im kázal, aby obrátili, zase idú do hora v Kotáriku. Môžeme? Inde idú! A nie sa naši, to môžeme aj hľadiť. Dole, dole, dole. Dole, dole. Páky, čo robia? A tak mali si to rezali na krutku a nevydali. Kubo, akože ťa vyčerpáš. Kubo, padni. Padni. Ja... Máči, či padáš na kniha v rekoľu, ešte dávať? Tam je fľaša, chlap. Hej, ja určite. A či si pichlo? Ja určite. Ja určite. No do piči. Poďme pomaly dole. Dovoľaj! Dávaj, poďme! Čo do mňa strká strnka? Papi, ale 40 prekvítala, vidíte 20. Ты зуба маня. Лежит, пустой, я тут спевал, я все, что мы убрали дома на арку, на кого-то, пустой, я лоню. Ну, не, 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 не,
zaveli, keď zaveli Janko, tak ja idem si tam uzrečiť. No Mária. Ale skrýva je zmíri, že ja to ale nie. Ale to mne stačí. Jo. Dorite tak. Zakrutá je to, vieš? Á, ty to si dobrý. Jožko, aké čistanie dolu plína z dobu? S týmto to ide krivo. A prečo idú hneď tak blízo? Hľad, ti to idú tukši. Hľad, pridaj, lebo vás prebehnú. Pove. Kaž ma dne. Čo mu kaž dne? Padnite. Tá mi vypadá, no. Aj bieli, aj kaďaké, boli im pre. Trtka na istú do nás je dobrá. Poď! A to je iť obrzdí. Lepšie, vieš, no, že mali, vyhráš no. Akrát, slniečko viac opiera. A vybrať, ja aj vybrať. Aj táto vodka, nie? Jak to tam vykotili? Ale tak to je vlastne.
Ľudí majú ďaleko do cieľa. Pome! Pome! Áno, meraj ma, kumaj rýko. Iba ty kokso! A tu ich strtne, podľa mňa. Poď, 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 poď! A te pede do trafika, ale... Aha, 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 aha. No dík. Aha, gold. No dík. Ako je to? Kameruj, Majo. Mám, nebo nič. Ty sa ti daj pozrieť, čo si nakameroval? Mhm. Vykáň. Kierníky. Dobrý. Poď sa im do cesty na kameru, ako ťa zrovna budeme tvoje miesto. Teraz ide krásne. Pome, pome, bravo, pome! Ide! Čtyričatka je. A tu by sa dorezať mohli, nie? To sú samuráji. Samuráji. Kokot. No tak červný svek, píšte to jedno vlastne. No, he buy it. He buy the book, he buy it. The guy is distributed at Cuba. That should be said, not get void. Nah, I'll be some of it. Yeah, I'm my dobra. Huh? My dobra. Ты не на лирок, если не.
A čo je zmo? Motor, piesko, valce, týpa. Kúkru si treba. Ibaj! Poď, poď, poď! Tomáš! Ja tak idú hlavu na ten. Do ty idú na trotka, ľaďa. Čiňe. Juj! Dávajte, ľudia! Ale dobre, ešte čo chci. Ideš. Poďme! Čau. Yes, no to znači. Ale kto bude hlavne, keď má som ich naraz. No dobre, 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 dobre. Otoč kameru. Teraz to musí byť. Raz otoč kameru. A na to pa isi. To fi. Bop, bop, bop! Ideme ich pozbudzovať. No beru, snem. Čuj, čuj, aj. Tu má to. Ďakujem 63-18-12, vyhráva v redce pšenice. V redce pšenice je pripravené pre prvého výhodcu. Ešte raz číslo 63-18-12. Perkovák Vládež, a Vládež, nech sa páči.
na pliesku a môžeš fungovať ďalej. Poprosím ťa vylosovať ďalšie číslo. Poprosím vylosovať ďalšie číslo. Nie, zíde sa vám, nech sa páči. Tretia cena za pliesku, poprosím. Má pána, ja tu mám 10 lístkov. Mikulčák, máš slovo, a ja. A nič sa nedie. Sadový kôž je pripravený pre 5.29.65. Ono to je asi problém, keď má človek 300 lístkov, pravda, pokiaľ to všetko prejde, chce dosať. 63. Má niekto takéto číslo? Tom bolo, ja? Ivanič? Pýtam si nejaké tajné. 63, 18, 25, Mladík na Zvíjnka. Ďahnu ďalšieho. Dostáva nám ešte koľko cien? 1, 2, 3, 4, 5, 6, možno 10, znova 63 a 8, 8, 7. Neplášte ma s tým pohárom, beda. 6, 3, 1, 8, 5, 2, hej, blahoželáme. Všetko dobre, a dobre môže byť. Odovzdávame. 1, 2, 3, 4. Nehradí, 1, 2, 3. A ty to koňa, nebude ho mať dobrý. A my sme vyťazí. Ty si nejaký známy, bohatý. Fantázia! Tak, ja te poznám. Náš vidína. Boha. No tak. Počkaj, musím ho deklovať to ešte. Jej! Toto je prídeš. Hop!
to pridám, že to je ten ne, skoro vypadol. Čo je? Nie. Dobre, tak ide. Ale... Čo sa vám... Čo je? Nie, aj kde idem, ako pána zabiť? Nie, ja nič. Myslím si, že tým, ktorý obsadí... Ostrelí sa! Ale ba, nemá nohy. Nejde, to ja viem. A pusti to, pusti! Dobre, pusti. Pozri, a deti tam zase, pozri sa! To je podstatne lepšia trať než to minulý rok. No. Aj trasa krajšia. Ty boli iná dvechy. Tí to vyhrali. A to je náš starosta z oným, s genderom mladým. No. Musí byť zaživnejšie, že to upravenie s vami, nie? Ale to mi im bolo nezostalo. Čo to? Vyleteli asi. Tá sú hore mimo, vidíš ich? Pozri, zlomili to, utekajú dole. Oni zlomili to na no. A môžu aj utekať. No. Dobre letia. Ale pád som nenatočil. Thank you.
to pláni, to je to viděl. Že... Peťo, Peťo. Co povedal? Dobre. Tu je dobrá rýchlosť. To je frundia. Ty to si dobré frundia. Ty, ty, ty. Kvôli futbalu, to by nič nie. Aha, to sú tu tam. Vidíš? No tak to kýva. To je ona, Silvia. A keby ste na nášho starostu rovno tu hore buchlo s oným Vladkom Genderom? My sme videli. Zuzi. Nechcem odskúť. No ajši. Máš bolestvo. Teraz ako pomaly idú a za chvíľu ho. Idú. Naberú rýchlo. Príď práca, pôjdem vonkajskom. Vonkajskom, vonkajskom. Aj, no, to prejdu ako... Ako chceli, ba! To je vonkajšo. Vonkajšo by tá strana vnútorná, je tá kratšia. Aj na nohy sa postavili všetko, vy dvoje. No, toto ich to zbrzďuje. A ty to dobre vidíš. Dobre, ty dobre, tam si zakúte ešte, majú to zakúte. Hej, riadne zabrzdili. Tí sú dobrí, pozeraj. Dobre, to ešte zájde, ale nevadí. Nevadí, ďakujem. A dobré šluže. Ty tako dobre vidíš, až do dola, že? No, stratili veľa. No. No, že tí ľudia tam debilne stojí, aby som ich poslala do zadku. Zober na tej zákruči, fakt keď... Ej, ty do tuho. Hej, rýchlosť. Ty do tuho. No tak toto by som sa už bál takto chodiť. Dáme ti pozbírať, ja si mi padlo. Poďte tam zobrať, voľa čo ich rozhráči. Aj z tej stužky na tom. Ja, krátko. Zahraňuje, tak ho na tej čilej dĺžku by vrát. Hej, tu zase, aha. Je tam, ľudia ich do boku. Pozor. Tam sa napoja. A rovno čas tu zastal, či to len ich? Čo zastal? Dobre, už sa natrátil. Prespali. To bolo strašné, mať teba. To som ani nerátala, že to takto dopadne. Si to vedela, preto si tu. Dobre. Ďakujem. Tak. To som povedal, že Peťo. Ďakujem. Peťo ľudí. To má chudák. No prej tuto, tuto je voľa aký teraz rizikový úsek. Až tretí úsek. Ej, ľudia, to je
Čo sa rozčulilo? Zlomili. Jaj? Čo? Strašne našlo. A na štarte čo budeš? Tam pejde slabo. Kto tu tam? Kamerama na to kšiče až do... Pozor, chlapku, prečo. A tak tým toto drží, to sú iné hmotnostné kategórie. Aha, tam sa tam. Je to rýchle. Ten sa neprevráti. Zlomili. Nedá. Dole niekto plieska bičom, počul? Na Ferrari, čo ako sa to podíva, Ferrari, čo ako sa to podíva. Dobrý. Thank you.
Dobre. Učiteľné, nie? Sa tak usmievala, my sa si, bože, ako sa strápňuješ, vieš? Chytili prúžok, brzdilo ich. Mali dobré krňa asi. Šup cez skok. Hop! Dobre im to ide. Ak sa ináč režu. Majú dobré. Ty sú dobrý. Ty kok, sme takto bola. Poď ďalej. Križ mi.
A ten starý, to je čo voláme. Dobrý sú. Ten stojí, ten to má dobre vymyslené. Vidíš, to nie je zlý návod, on keď stojí, tak to lepšie asi zvláda. Dobré ideje, dobré ideje. Výborné ideje. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak sa to vám chlapa, dobrá? Dobre. Ináč skáču, tak toto je sila. Ja som ti hovorila, že sme zavčasť, by si videl pekne, čo by mi je. Ak idú na nás, tak krič. Ak idú na nás. To sú ženy. Ja som si to nerobila. No, ja ich vidím. Tam sú na tej zakrúte, kde padajú, ty nevidíš? Môžeš už snímať, kľudne. Teraz vychádza, len prilby sa im lesknú. Vidíš? Pomaly idú. A nie, môľa teda doprava idú. Aha, už je zle tam, dívajte. Bo, a tam zrazili voľakoho. Ba, tam zrazili voľakoho. Tam padol voľakto tam kľakol. Alebo natiesne. A kde si to tam ide? Tak ale aj značenia je. Hej? Bože, no tak vieš, aj toto bola základná. Tak, no tak doľava. Tam musí aj brzdiť. Tak. To som vyťal, to umenie naše. Vidíš, ako to stále to vidno, keď ješ z doliny Aša, že tam kozeniho. Dana má binokulár, tento, Nadín, Rusia, 10-50, to vidíme ho. Stále lopečko. Počkaj. Nie, 64, nie. No, a to aj vidíš do slnka? Aj tak slabo vidí. Aha, ti sa už hotoví. Ti sa už hotoví. Chyba je táto usňáka ešte doľava. Ale to ber, ber ho, to je zaujímavé. Nie, nie, no to ženi. Pozri, nohami. No hrabkaj. Nebo pôjdeš o tú stranu.